natáčaná, ale cítiť to, že robí, že nemá čas na robotu. Vieš, ako? Je sebestačná. Čokoľvek jej povie, tak nespraví nič, nestíhá nič. Na schôdzi nechodí do barča. Čau, Gabo! No, akorát si trénerov si dovolila, že ona išla čísla sa neskúli. No, dobre. Ale čo sa tým máme ti dokiaľ, však takéto niektoré výstavné veci dokiaľ. Ako napríklad... Robili sme testy, príde sa skoku, vieš, na nejakú... Ale on sa mi nepriznal, chápeš, on, vieš, áno, tak, no, áno. Ale radíte práva, nie práve čo? Máš niekoho, chceš niekoho poslať na ten meeting 27. Rozumieš? Takže starší deti maturujú 27. a keď aj neprimaturujú, tak my sami dostanú. Aj mladšie. Aj maturitu. Ale vieš, máme dosť tých takých, Áno. To nejdeme zombie aj v tej prvej scenové na tej dvojstovke, alebo čo? tiež si myslím, ale však ešte nie je rozhodnuté, ale si vymýšľa. Dobre, však ja budem s Karolom, ja sa ho tiež opýtam, ale 27. Ja viem, buď že sa maturuje, alebo je liga. však nikto nechce pustiť. Poďme urýchliť rozcvičku, málo času je. Aj prvá celošta, všetko ide. Všetko. Dobre. Dominika, máš to už tak, že my v podstate v prvej drahej nesmieme ďahať, ale keď nebeháš. A to, Liba, ťa upozorňujem, že to je 5 razy do týždňa takáto akcia teraz. Tak ja viem, ja to Minulý týždeň sme mali stále tak. Nech u nás nesia 5. Pevne, páže. Majo ide. Stačí. Voľnejšie vrch, Majo. Vráca, hop. Martin. Voľnejšie vrch, vyššie páže. Dobre, stačí. Akurát keď ti prejde cez objektu. Babi, choďte za nás teraz, keď si to točíme. Vidíte sa pri tom. To je balet, televízor, NDR, takto. Ale nebehajte nám tu, choďte na bok behať trošku. Ja, no paráda, teraz si sa dobre vybral. Si sa zorientoval, perfektne. Vierka? Bea? Môžeš? Hop. Vysosinský. Pálo ide prvý. Vyššie kolenko. Dobre. Rúško. Vyššie koleno.
Preklad spáne dopredu, Heňa, prirodzený postoj pri tom. Dobre, to je zatiaľ najlepší skip teraz tu. Kde je zvuk, natáčaš? Derka, to je nízko, kolenko musí vyššie. Súd spáne dopredu. Vyššie beha. Nemusíte tak dopredu bežať veľmi, jedna sa o skip. Dá na vysoký skip. Vyššie. No, teraz je dobre. Dobre. Prirodzený postoj. Švihovo, Duško. Pán, že ti zle robia. Majo trub nie je tak pred kolom. Prirodzene stojí. Voľnejšie vrch. Hana? Švihovo, Heňa. Lierka, veľmi dopredu ti to je beh, to je beh. Dobre, stačilo. Ideme, prosím ťa, sem. Hej, dráha! Poď. To potrebujeme vidieť. Pekne bosí ho s ním. Dobre, Pálo, ďalší, poď sem. Duško. Hop. Vysoko. Majo. Hop. Teraz sa otredu viac sa snažíte ináč robiť abecedu, jak hocikedy inokedy. No si hľadať, či tie trikrát toho kopu. Vyššie kolenko, šnúrka ti trčí, ty. Kolena, ak budú od strany, vidíš to? Áno? Hanna aj predpisoval, pozri sa na to, to je moje učebnicové veci. Dobre, ďalšie, Andrej. Dobre, Andrea. Dobre, Andrea. Dobre, drž rytmus ešte. Dobre. Jerka, koleno vysoko, nezakopávaj päty, ale kolena hore. Ona miešané robí všetko, to robí naraz. A ich päta ide hore aj koleno hore, tak teraz ideme kolenko hore. Pred kolenom nasleduje koleno teraz, áno? Andrej, Heňa, nabok. Drž rytmus, Jana. Dobre. Hanna. Vy sa rozličujte tu na prekážkach. Už ideme dole, už ideme dole. Dole z dráhy, babi. Anka, stupňuj trošku, stupňuj. Dobre. Andrej! Andrea! Andrejka, stupňuj trochu, stupňuj. Sedí v tom stranu. Skované. Beata! Stupňuj trochu rovinu. Dobre, ideme za hentými. Dome si rovinku, te! A stupňuj. To je učebnica. Učebnica. Kameru vidíte. Dobre. Dobre, Duško! A dopredu bež trošku, dopredu. Poď pekne aj sila, sily niet.
natrhaný vršok, silou obežaný vrch. Tak on zase silové disponovaný dobre. Hop! Dobre Martin, pekne, dopredu nech ti to beží, dopredu. Stupňuj. Silový tiež, čo? Nechám stupňuj trochu. To je ono, pekne, rozsah palce paží. Dobre. Ale keď po tých chalanoch ide baba, tak predsa tak spomalený film a ona beží relatívne rýchlo. Hop! Heňa. Dobre. Vystupňuj. Pekne. To je ono. Trošku vpredu, za predný náhon by mohol byť viac. Hop, Jana. A do frekvencie trošku, aj dopredu bež. Zajímavé, že je to, keby to nahor išiel odrazu. Dobre, teraz ideme sa. Vystupňuj. Dobre, výborne. Dobre, stačilo. Ideš, Duško? Poď sa tá práca páži. Čo robí spravo? Hladká vlastne. Nezavreté páže. Zlozvyk. Luisovský zlozvyk. Môžem? Počkaj, do štvrtej dráhy. No tak chod zosi, už rozbehni sa v ose kamery. Vieš, silová práca páži. Švihovo tej práce pravá ako tak a tá ľavá nejak len napomáha. Môžeš, Martin? Môžeš. Chceš? No, Tvrdé? A z čoho? Čo chce to z dvoch roviniek? Ja skúsim. Áno? To zmeknete počasom. Poďte, ktorá baba ide? Môžeš, Viera. A pekne, do frekvencie, vystúpať do maximálnej frekvencie. Verka v dráhe. Dobre. Dobre. Poď z frekvencie, pôjdeš? Dobre. Janka, ty musíš sa snažiť o tú frekvenciu. V každom prípade, rob cez frekvenciu. Aj za úkor toho, že by si o 5% skrátila trošku krok, ale do frekvencie. A dopredu nech ti to beží. Poď, hop. Dopredu. Dobre. Spredu. Môže? Svoju nohu. A stupňuj. Rýchlejšie prenies. 4 pobuchala. Na sebe nohu. Môže? Svoju silnejšiu nohu. Môže? Hop. Poď. Andrejka, zaútoč do nej. A rýchlejšie. To je Andrej otázne, ktorá je silnejšia. Ideš ty? Ideš? No poď. To isté. Aha, vidíš, ak ide zosi pohybu, stále vytáča páne. Môžeš, Andrej? Dopredu. Radšej natiahni krok, jak dropčiť. Túto stranu má lepšiu, jak tú svoju originálnu. Poďme v rytme. Aspoň sa uvidíš, čo sa bojíš, nemusíš nám byť tu píce. Môžeme, hop. A zaútoč do nej. No, rovno. Vidíš to? Ale aspoň sa naučiť tú druhú stranu. V štvrtej už bola v rytme.
Vidíš, tá už 4. a 5. už boli v rytme, už sa to ako tak dá pozerať na to. Môžem? Môžeš. A pekne do skipu, prosím ťa, pekne, aby si stíhala medzeru. Bež dopredu a zás. Aha. No, to je teraz už, vidíš to, ona potrebuje 4-krokový rytmus. Poď. No, to je to isto. Dobre, babi, rozcvičte sa na 4-krokový rytmus. No, stačilo. Čím najšie? To prekážte. Hej! Áno, pod. Čo je okostica? Tak ideme, môžeme ísť boku. Končíme medzere do skippingu. Štvrtá až piata človeče bola pekne prebehnutá, až bola úplne v rytme, vtedy sa je bežal. Druhú? Modrú? To, čo kúsajú, na to sa vysím. To si natočil, ak sa potkla? To vieš dobre. Budeš mať zabel, tak dnes. Neklesaj!
to ide cez silu. Už toho je dosť, druhá dvojstojka. Tá bude trošku pomalšia. No. Prvú prepálili, tak je to za 30, do 31 sekúnd, keď pôjdu, bude dobré, ale to je pekné. Musí znúť za prekážkou dole, no v neha vyjde trošku.